oslobodenia zásadne pre ktoré sú určité pojednávania a voľci zákonia spravodlivosti. To všetko. Pána, tak poruka pán milión. Ale milión môžete mať. Mám 45. výročie maturity. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Pardon. Zostali len dvaja objektívni novinári. No vidíte. No všetko. Jak no, my to postivo toto zdokumentujeme. A oni všetci odídu, ako by jede takto. Toto je... Ale vzorný sudca, to málo kedy takých sudca vedie takto pojednávanie. Tak dokázali máte skončené, no, tam tí poutekali, pred všetci. Hej, tak no. Viete, že napíšte poriadny. Tak to bude super. Budete, lebo... A povedzte, nech sa, že som prehlásila, keď aj Herko Pater bude, alebo Blesky budú byť, že to je náš pozor. Ne, poďme vonku ešte povedzte. Už nechcem, bo si je vaša rozpráva. Lebo to má hnev. Vy ste trojky, že to vydržali toľko? Vy ste teda trojky? Tak vy ste tiež jeden z malá poctivých, čo vydržalo. A toto je teda trojka všetko? Vy ste nejak regionál, že? My sme manželi a zároveň sme štátu. Áno. Tak externe pre nich robíte, či priamo ste tam staneš? No, ten štandard spôsob, ako všetky ostatné štáby, čiže vlastne normálne máme živnosti svoje. No, tak aj to robia. Všetci všade regionálne sú toto. Aj tam si všetci, ako ľudí, ktorí už iba tam píšu, že zlyhali štátne orgány, že vás ľutuje. Kiska napísal, že vás ľutuje, ale že je mu ľuto, ale nič nám nevráti, že zlyhali štátne orgány, že jeho to nezaujíma. Ani nás to nezaujíma, tak napíšte. No, že presne. No, že nás to nezaujíma, že to je náš pozemok a sa môže aj nahlaviť. No, tak pôjde tu na chodbu a toto. No, tak teraz akurát už skončíme tuto na súde, hej. Skončilo to koľko hodín? Kontrola času. Čiže súd ukončený o... Kurník, ani baterka mi nejde. 13.40. 13.41 ukončený súd. Tuto je obeť toho podvodu tiež ako čiastočná, lebo to je pani, ktoré manžel vlastne má tie pozemky. Vy ste mali ako s manželom tie pozemky. No a teraz akurát všetky médiá poutekali, už ako odišiel Kiska, si predstavte. A teraz čítam článok tuto na lavičke a tam píšu, že Kiska vás ľutuje, že mu bolo ľuto, ak vás videl aj tuto so synom. Ale že zlyhali štátne orgány a že nič vám nevráti, hej? Dobrý deň. Takže pár slov, že ste tam boli, všetko ste počuli, tak všetko ste videli, takže asi viete, čo sa deje. Je taká zvláštna situácia. Predstavte si, toho som to aj minule, že si kúpite od niekoho byt a za 20 rokov príde niekto za vami, niekto, koho ste v živote nevideli a povie vám, ten byt mi vráť. Ten byt je môj. Musím ale povedať pravdu aj potom, že ako som si to celé vypočul, že pokiaľ skutočne došlo k pochybeniu štátu a niekto prišiel o niečo nepravé, niekto nesmierne ľudí. To je nesmierne ľudí, keď som videl mamu, pána doktora, keď som videl pána doktora, niekto nesmierne ľudí, ale o tom, čo sa stalo, kto spravil tú chybu a došlo vôbec k chybe, musí rozhodnúť súd, preto máme súd. Pre mňa ako prezidenta musím povedať, že bolo nesmierným sklamaním počuť, že zlyhávajú zase štátne orgány, že sa nevedia dodať dôkaz, že sú nejaké súdne spory, čo zase vrhá zlý tieň na fungovanie našich organizácií, ale to je zase iné. Verím, že súd zistí, čo je pravda a rozhodne správne. Takže teraz, pokiaľ bolo niekomu ubližené, tak je mi to nesmierne ľúto, ale skutočne to máme súdne. Ďakujem vám. Ale že to aj u vás, aj vo vašom prípade zlyhali štátne orgány, hej? Poď. Lebo umožili prepis prakticky, hej? No, čiže čo by ste im odkázali? Že určite to nenechajte tak, nie? Keby aj náhodou, tak ešte máte odvolací proces, dovolací proces, hej? No. Že je taký chudák, že ho ľutujem. Áno. Ale má pravdu mama. Lebo to... Že... Slušne sme chceli ano. Jednať ano. A on ociganil, ano. Že rozumiem. Sme nič. Áno, kľudne takto. A vy máte s kolenom problém?
To isté, moja mama, no, to isté, ja sa teraz naháňam. Aj operovali, či? Ešte nie. Takže proste je chudák, lebo sa to sporí, to není byt o 100-200 tisíc eur, to je o 2000 eur. On fyzicky zaplatil 2000 eur. Že toto, čo sa platil, že to všetko bolo, ako od začiatku sme mu napísali, že pravdepodobne je to podvod, ano. Že tie peniaze mohol dať na popradské kostoly, ano. A že by ho ľudia aspoň pochválili, áno, presne. A nie také svinstva robiť. Presne tak. Nejak tak. Áno, dobre, dobre. Nebuďte za to. Ľudia, iba, ľudia tam kvantum ako podpory tam písali, ale tie médiá, čo tu boli, hovorím, väčšina to je s nimi, viete, všetko, hej. Tá banda tak ho oslavujú, že on vlastne obeťou, nie? Vy ste, on je obeť, hej. Že ešte on tu musí chodiť, hej. Takže, čo je to? Dovi. Počkaj, ja otvorím. Pôjdem prvý, ja potržím dvere. Jaj, toto je, však ja som unavený, a čo vy, ak rozumiete, však my už tu rána už testovali sme sem. Takže to, z Bratislavy, ako pochádzam z Umeného, ale v Bratislave teraz sme. Hej. Také to máme Gin Press Medium. Hej. A my to skúmame, tie kiskové podvody, lebo mne zakázali do Prenského paláca chodiť, lebo ja som povedal, že je to klamár a podvodník, hej. Áno. A my zakázali chodiť do paláca, hej. Tu teraz tiež predo mnou utekal, hej. Bo hovorím, keď nám teraz niekto dal milión, dajte, on ho zaplatí, dá pozemky a kauza vybavená. On nechce ani predať nič, lebo to má ešte vyššiu hodnotu, hej. Oni len podvodne dali tam 2000 eur, aby daň sa neplatila a tak ďalej. Tak dali nízku cenu, viete, ako. No veď to je všetko, no? Podvod urobili. No? Tak jemu sa pardonuje. No? Zle tam zúčtoval, ano. A jemu sa nič nestalo. No? A druhého by zatvorili. No, idem, mu už bude nervózny. Dobre, dobre, okej. Okay. Ešte raz. Dane, Martin, však uvidíte, my pošleme aj vám. A ešte telefónne číslo na syna ešte budem potrebovať. Idem za mi tam ešte, že ja mu zavolám a potom, jak to spracujem, mu pošlem. Ja som dokonca vyrastal, spolu so mnou v izbe bola moja babka, ktorá bola zo Spišskej Magory a ktorá ešte každý večer ma poprosila, aby keď ide spať, tak aby som ju zobudil a povedal jej pochválený buď Ježiš Kristus. Neskôr, keď som už bol podnikateľ, tak pomoc sa dalo pomoc viac. Keď som bol začínajúci podnikateľ, tak som zaklopal na detský domov. Nemôžeme vám nejak pomôcť. A až keď som bol veľmi, veľmi úspešný podnikateľ, vlastnili sme s bratom súkromné lietadlo, mal som, hádam, jeden z najdrahších modelov auta, tak som si uvedomil, že je morálnou povinnosťou, zvlášť úspešných ľudí, to skutočne tomu životu vracať. Byť úspešný nie je hriech. Pokiaľ si človek uvedomí, že veľa od života dostal, a keď veľa od života dostal, tak by mal aj veľa dávať. A došlo k takému úžasnému momentu v mojom živote, že som mohol spraviť ten zásadný krok, predať všetky svoje firmy, ktoré som vlastnil, a rozhodol som sa, že do konca života budem robiť už len to, pomáhať ľuďom. A založil som neziskovú organizáciu Dobrý anjel. Predaj firmy mi umožnil, že som do toho vložil 1 milión eur a z Dobrého anjela sa stala jedna úžasná charita. Verím, že ste o nej všetci počuli. Zažil som príbeh korupcie, kedy si lekár pýtal od chudobnej rodiny 1000 eur úplatok na to, aby operoval nádor mozgu ich chlapčeka. Tá rodina tie peniaze nemala a prosila o pôžičku. Pýtala sa ma jedna pani, pán Kiska, ja idem podnikať, ale chcela by som podnikať, ako aj pomáhať. Ako to mám spraviť, keď idem podnikať, aby som mohla aj pomáhať ako v charite? Hovorím, v prvom rade začnite dobre podnikať a zarobte zisk. Kašlite teraz na charitu. Normálne sa na to sústrete a do toho sa. A keď zarobíte a budete úspešné, viete, ako potom dokážete pomôcť? Ak sa teraz sústredíte na to, ako budem pomáhať, tak to proste nepôjde. Vy musíte, vtedy človek môže, ak sa mu to podarí, tak potom môže pomôcť ešte viacej. V daný prvý moment, keď si išla zobrať úvery a všetko a tak ďalej, a ona už uvažovala, ako bude pomáhať. Hovorím, v prvom rade sa musíte postaviť na vlastné nohy, na to, aby som ja mohol pomáhať, musím mať už aj ja určitú vlastnú silu a potom budete môcť pomáhať úžasne. Na silnosti môžete odísť, ale postať. Zavolajte ďalšie.
súd vás vedol ako svedky na návrhe žalobcu. Na návrhe žalobcu. On chcel, ja som zle pozeral, že akože všetko vás teda chcem meniť. Žalobca, prosím, čo chcem. Sadíte sa. Prestúpila svetkynia Anna Šermanová, narodená 19.12.1968, byt v Brnice, Brnica 76, zistená toto, že spolu ten ďalšie žiť. Poučujem vás, že ste povedali ako svetkynia vypovedať publiku, ja ako teda pravdivo sa to už teda vypovedať. No to keď vám vypovedať sa teda tresta, teda zákona, nemusíte, nie ste si prúbizovskom pobere s Ja som dôchodkyňa. V roku 1988, 1990, ale prvný si kde pracovala? Od samej mladosti, od začiatku na Poľnohospodárskom družstve Mlynica. A pozícii? Ako finančná účtovníčka, potom ako ekonomka. Môžete povedať, ako by odkedy do No, presne vám nepoviem. Nie, presne, stačí. V 91. asi som začala, malo by tak byť, 91. Ekonomku. Ale od mladosti ste hovorila. No, po skončení, v 68. roku. Od 68. do kedy? Do 2004. Od roku 1968 do roku 2004 som pracoval na Poľnohospodárskom družstve Mlynica v pozícii účtovníčky. Áno. Ekonom a potom dnes aj ako štatutárny orgán podpredseda. Podpredseda štatutárneho orgána. Nech sa páči. Otázka znie takto. Protistrana tvrdí, že žalobca je nedbalý, že nestará sa za 16 rokov o svoju nehnuteľnosť. Chcem vedieť, aké máte o tejto skutočnosti vedomosti, že či ste komunikovala s pánom doktorom. Nespamätám si, že by som osobne komunikovala s pánom doktorom, ale zrejme asi s našim zosnulým predsedom Michalom Kubusom, ktorý je zosnulý už. Zrejme s ním ste ako komunikovali. Ja už som len dávala tú nájomnú zmluvu. Tak je to tak, vidíte, Matia z toho zbudí dobrašť, je teda predmetom skôr. Predmetom je pozemky. Ja vám to teda píše, teda objasním. Predmetom skôr je teda to, že na dobrom skôrom času teda ešte je opravdu. Otec určite teda pozemky v katastrálnom území teda veľké stále. Áno. Tie isté parcely teda nadobudol trošku teda neskôr aj žalovaný teda inžinier teda Andrej Kiska. Áno. Obaja teda tvrdia, že od času, kedy to nadobudli až do roku 2016, nikdy nevedeli, alebo ani nenapadlo, že by bol s tými pozemkami problém, že by nemali byť vlastníci. Pán doktor Franc teda tvrdí, môj právny predchodca tieto pozemky, ktoré sú predmetom sporu, dal do nájmu ako prenajímateľ Slavkovú adresu a potom neskôr Rolkoslovskú Rúskú Mlynica a ja som dal som to do nájmu a bral som tam do nájmu. Tak toto sa vás sebe teda opýtať, či viete niečo. No, ja som v tej výpovedi uvedla, keď sa bola vypočutá ako svedok, neviem, či ste oboznamení s tou mojou, ako svedok som bola už vypočutá. Presne. Hej? A... Bola za mnou až táto Sprešová. Také, dobre. Ja som v tejto veci bola vypočutá štáty, Áno, pripravila. Bola som vypočutá. Policie Slovenskej republiky Prešova. A k tomu som teda vypovedal. Som to upozoril, teda svedkým, že je to možné, ale to tomu tak je, ale že vo veci toto sú tie civilnoprávne skoro, že tieto veci nebola teda vypočutá, takže nemôže asi poskazovať na zase na ústnosti bez prečo, že nemôže teda poukazovať a predkladujú sú výpoveď, hoci kedy táto výpoveď bola. No, ja som sa, že ste boli informovaní s tou mojou výpovedou. Je to nás policajné, čo to je. No,
My ako poľnohospodárske družstvo po Agra sa dostal do konkursu a my sme sa uchádzali o nájom pôdy po Agrase. Spoločnosť Agra sa dostala do konkursu a my sme sa uchádzali ako poľnohospodárske družstvo Mlynica o pozemky. O nájom, hej, o nájom. Aj o pozemky. O pozemky vo vlastníctve tohto úpadcu s tým, že sme mali záujem o nájom. Tak. Pozor, on to nemá vo vlastníctve. Tieto pozemky neznámych vlastníkov spravuje Slovenský pozemkový fond. Čiže my sme mali zmluvu uzatvorenú so Slovenským pozemkovým fondom. O konkrétnych to je v celku, to ja vám konkrétne nepoviem teraz tu, ktoré to boli parcely, pretože to je u nás spústa tých vlastníkov a najovcov, hej, ktorí nám prenajmajú. Pane, položím mi teda otázku. Pamätáte si, ja možno, že medovo, teda bude niečo hovoriť, aby ste ako poľnohospodárske družstvo mali v nájme pozemky od prenajímateľa inžiniera Andreja Kisku? Nie. Dobre, položím vám ďalšiu otázku. Či si pamätáte, alebo viete, že ako poľnohospodárske družstvo Mlynica, Milbach sa to volalo? To bolo za... Áno, Milbach sa to volalo. Ešte pod súdom Nemcov, nie? Že či si pamätáte, že by bola poľnohospodárske družstvo Mlynica, Milbach sa to volalo? Ohľadom pozemku z katastra Veľký Slavkov, pán doktor Jan Franc, alebo Jan Franc, ročný narodenia 1930. No až po tom konkurze, ako sa dostala Gras, až potom sme prevzali tie pozemky z katastra Veľký Slavkov, až vtedy sme mohli uzatvoriť aj zmluvu s pánom doktorom Francom. No, ja, kedy bol vyhlásený, lebo, ale to bolo... Čiže pamätáte si na zvuk? Áno. Ja si nepamätám, aby bola uzatvorená zvuk. Bola to pozemkov patriací, alebo ktoré obhospodaroval Agras, alebo ktoré by boli u vás s názvom prenajímateľa inžinier Kiska. Pamätám si, alebo viem o nájme pozemkov katastri Slavkova prenajímateľa doktora Hrácka. Áno. Viete aj povedať, o ktoré pozemky pozemky? Nie. V príhode by ste ich vedel odpovedať? Nie, lebo ja som viete to... Ja sa však neviem teda. Áno. Aké konkrétne? Konkrétne, áno. Nie, neviem, čo viem. Kde sa v príhode nachádzajú? Ale pravdepodobne viete teda povedať, že by sú ľudí po vlastníctve. No, prenajímateľa. Áno, lebo podmienkou... Ale s určitosťou viem, že museli byť vlastne svoje prenajímateľa. A v akej výmere nie je to? Nie, to vám nepoviem. Nepamätám. A či uzatvorili ste nájomstvo? Áno. Uzatvorili ste teda nájomstvo? Na základe preukázaného listu vlastníctva. Preukázaného listu vlastníctva. Kedy bolo teda niečo vlastne? Kedy to bolo to uzatvorené? No, pán doktor by mal mať. 12.5.2001. Táto zmluva bola uzatvorená 12.5.2001. Vy máte k dispozícii, ja ich mám tiež, ale nechci sa nič dole. Nie, ale... Nie, ja sa zúkam. To nie je na živom zmluva, ale... Niekedy čo bol posledný. Netrabáte na Nie, to musí byť družstvo a... Hej, ale za Grasom musel zavrieť. My sme za Grasom nemali nič spoločné. Takže vieš, vy pozrieme. Čo to máte? Máme zmluvu s tým? Pán predseda vám na to bolo. To je takáto zmluva bola? Ešte nie. Áno. Môj podpis. Začal sa to podľa? No, prosím. Za 20 hodín, ktoré je to výsledky. Tak hľadá sa svedkým ich nahľadnutie zmluva. O najmä. Áno, tej som ešte bola. Zmluva. O najmä číslo 002/2001. Uzatvorená medzi zmluvnými stranami doktor Jan Franc. Ako prenajímateľ a
okolnosť, ktorá ste vec kolegyníca, ako aj sa prednet online. Myslím si, že článok Rímska 2 sú paracely vedené na LV41 a identifikácie 15.9.93 po výmere 1,298 hektárov. To je koľko metrov? Máš? Áno. 12,1298 hektárov, z toho 1,298 a ornej pôvody, ktoré vlastníctvo preukázalo pri odpustenej pôvody. Tým listom vlastníctva okol komuny. Podľa okol komuny. To je naša. Neviem, pokud sa nám to súvisí s dobrou vierou na obyvateľa inžiniera, keď skúte provádza. Druhá vec, tá výmera nesedí s tým, čo vlastne inžinier Tiska, z pacov 662-1. A z toho vyklá, že tam je predmetom najmu pacov 662-1. To nie, ani to nebolo. Predmetom tohto najmu nikdy nebola pacov 662-1. A vieme to preukázať. Lebo v parcele 662-1 boli aj tie parcely, ktoré boli. To je iná vec. Ale toto je problém, ktorý sa zatiaľ neriešil od začiatku tohto spolu. Nechceli sme z formálnych dôvodov namietať, ale stále nemáme najisto postavený predmet plán. Dobre. No, čiže... Sú na tešie nejakú špeciálnu otázku? Nie, nemám všetko. Ďakujem, pán predsedný. Som chcela doložiť vyjadrenie pána inžiniera Borka, že naďalej správne, posledná veta, to ktoré sme povedali. Predkladám cudzú zápisnicu o výsledku svetka inžiniera Borka Borko do dňa 14.3.2018, ktorý vykonal prešidium slávneho, nie je to slávneho, ale je to slávne, je policajného zboru, národná kriminálna agentúra, národná jednotka finančnej policie, expisitum na východ Košice. Menovište to hľadať nebudem uvázať, svedok budú vydor to. Posledný riadok je podstatný, že... Posledný riadok. Stáva to, kde to je. Od 28. maja 2004 som predsedom Polanského družstva Hrnica z počutia viem, že spoločnosť Agras SRO ako UPASA skončil a Slovenský pozemkový fond dal do užívania záujemcom pôdu, ktorého hospodaroval Agras SRO. Následne boli uzatvorené zmluvy s majiteľmi pôdy a my ako družstvo sme im ročne posielali peniaze alebo naturálie za užívanie pôdy. Čo sa týka pozemkov, ktorá je na Franca, tak o tejto kauze som sa dozvedel z médií a taktiež boli za domnou novinári, ktoré som odmietol. Potom bol uverejný článok novina SME, ktorý sa nezakladá na pravde a keď sme sa nám radili, tak asi o 4 mesiace písal, že sme odmietol sa na novinách. Viem o tom, že doktor Franc ako majiteľ vody, že majiteľ pravde by posielali v výpredenom zrovu peniaze. O tom, že niekto je iný majiteľ tohto pozemku, sme nemali žiadnu vedomosť. No, to si vydal tak, nie? Kopia zapisnice sa prekladá, vydal o hlavnej strane. Dobre, máme ešte niečo? Chcete sa niečo opýtať, pán profesor? Musíte niečo sveta svetkynia? Nie, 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 že to vybrali svetkynia, môžete si uplatňovať aj svetočná. Prosím? Je ešte nejaký svedok špeciálny? Nikto? Pani svedkyňa, môžete opustiť, kto je na vás miestne skúšať ostať ako verejnosť. Verejnosť sú tu pani otázku stranám, teda či sú svoje návrhy, či návrhy, čo návrhy, vykonať ešte nejaké teda dôkazy. Samozrejme, dôkazy, ktoré návrhujete sú, nemusíte tam vykonať, nenávrhujete vykonať. Ale nechcel by som vás opodobniť o právo ešte vykonať teda nejaké dôkazy.
Ja by som navrhla ešte vzhľadom na informáciu od riaditeľky z pozemkového úradu, či z katastra, aby sme sa dostali a bol spis, ktorý nám spis projekty v roku 2002, aby sme zistili vlastne, kedy boli... Dobre, teda zastupnila žalobcu teda uvádza, ja mám návrh na vykonanie teda dôkazov, vzťahu teda ku katastru, a tu bude posledný dôkaz, teda posledný. Vykonané. Dôkaz, pán profesor Mazák, nemá žiadne návrhu na doplnenie toho dokazovania. Ja poviem teda takto, ale teraz ako to poviem presne, lebo vy ste, ako, vy ste taká postupka, že tak si spotresne len neschválil. Vy sú poklada povinnosť advokátka v lente 10 dní oznámila písomne súd. Aké dôkazy žiada vykonať, od koho tieto dôkazy je potrebné vyžiadať. Samozrejme, že musí ísť o dôkazy, ktoré ste sám schopni predložiť, lebo v považnom výpade sú už takto. I svetlo by som to mal volať, aby by ste ešte mali premiesť. 10 dní. Po lehote 10 dní súd rozhodne o ďalšom postupe pojednávaní s tým, že neodrožuje na termín určitý, čo by mal. Malo by samozrejme súdne svojce do osobného poriadku, ale vzhľadom na skutočnosť, že nevieme, ktorý to dokazí na voľbu, tak pojednávanie odrožuje na voľbu s tým, že iné podvojdenia zastavené v prvej strane sú určitý termín pojednávania o veci zákonia spravodlivé. Rozhodná. To je všetko. Pána Zach, poruka pani, milión, ale milión môžete mať. Mám 45. výročie maturity. Všetko najlepšie, všetko najlepšie. Pardon. Pán Zeško. No vidíte. No všetko je. No, my to posivo toto zdokumentujeme a oni všetci odídu, ako vidíte, je tamto. Toto je. A sa ujímam, ale vzorne je vzorný súca, to málo keď taký súca vedie takto pojednávanie.